ísť domov. Raz, dva. Dobrý deň, drahá naša veselá chaso. Dobrý deň všetkým Bardejovčanom. Tak sme to zišli po 14. raz, že ideme vyvodiť z kačura na sklonku Fašangu. Po 14. raz teraz ideme klopať na mestskú bránu pánu Richterovi a pýtať povolenie, že by sme še mohli zabaviť dobrého mesa, pojesť, bo veľký pus začína. No uvidíme, že či pán Richter še dobre vyspali, či nám to povolenie dajú, či nestali hore ricu. To za chvíľku še doznáme. Uvidíme, no keď budem primátor ja, že kto bude klopať na mestskú bránu. Či ja sám? To nechajme še prekvapiť. A ešte co jedno je také šumné, krásne, co znáce, neznáce. Vyvodzenie kačura, to znamená zvierací motív, sú iba 4 v Európe a jeden my máme v Bardejove. Takže to je také naše bardejovské, co treba sebe trímať. Takže teraz, ľudia, trímce palce, ideme vyskúšať, co nám povedú pán Richter.